Možno ten úvod o tom, že z pilín sa dajú okrem brikiet, hej, tak možno také by ste začali vyrobiť. V roku 2010 sme začali rozmýšľať o tom, akým spôsobom spracovávať naše odpady, čím sú vlastne drevené piliny. Prišli sme na také dva možné výrobky, ktoré by sa z týchto pilín dali vyrábať, a to sú za drevené brikety, ktoré majú určité výhody oproti bežnému palivovému drevu, a to obsahom vlhkosti. Obsahujú oveľa nižší podiel vody vo váhe. Poďme ešte odtiaľ raz, že brikety, hej, brikety obsahujú. Brikety obsahujú oveľa nižší podiel vody ako palivové drevo, a tým pádom dochádza k úsporám, pretože v tom palivovom dreve potrebujete najprv investovať to teplo, tú energiu do odparenia tej vody, a až následne na to vám dodáva tú energiu v podobe tepla do priestoru, do bytu, domu a tak ďalej. A druhým výrobkom, ktorý sa ukázal ako veľmi perspektívny a veľmi dobrý na spracovanie tých drevných pilín je začneme to druhým. Áno, dobre, chvíľočku. Druhým výrobkom, ktorý sme sa rozhodli použiť ako finálnym výrobkom pri spracovaní tých drevných odpadov, drevných pilín, je drevná múčka. Tá sa vyváža hlavne, tu exportujeme do západnej Európy, do Škandinávie, hlavne odbytiskom je Dánsko, a používa sa veľa v poľnohospodárskej produkcii, či pri spracovaní kožušín, alebo ako podstielka pod zvieratá. Má to niekoľko výhod. Je to špeciálne spracovaná vysušená pilina, neobsahuje žiadne prachové častice, je 100% z buka, neobsahuje živice, obsahuje presnú veľkosť častíc, ktorá vyhovuje na tú podstielku. Trochu pauza, musím porozmýšľať, čo ďalej, to poskladať v hlave.